Krásny večer, dievčatá. Ja sa vám hlásim s takýmto videjkom na Naturali sadu, ale teraz trošku iné videjko. Sme tu u mňa v kúpeľni a ukážem vám možno, ako ja používam túto sadu, ako mi najlepšie vyhovuje ju používať, možno také tipy, ako ju používať, ako ju kombinovať, ako kombinovať jednotlivé produkty, takže poďme rovno na to. V podstate táto Naturali sada sa skladá z čistiaceho krému. Je tu pudrový peeling, je tu olej a je tu hydratačná tyčinka. Inak tento olej je fakt, že najobľúbenejší môj produkt z tejto sady, ja vám o tom ešte trošku poviem. No a v podstate možno k tejto sade, len čo by som povedala, fakt 100% prírodná, bez akýchkoľvek parabenov, sulfátov, chemických látok, bez akýchkoľvek minerálnych olejov, umelých farby, proste 100% prírodná sada. Určená je pre koho? Pre kohokoľvek. V podstate ju môžeme používať komplet všetci. Dobré je napríklad, pokiaľ majú žienky alebo klienti atopický ekzém, psoriázu, proste akýkoľvek kožný problém, tak je výborná táto sada, lebo nedráždí, ukľudňuje, prelieči tú pleť, potom pre mamičky, pre babetka, na tehotenské brúška, na strie, pre onkologických pacientov určite, ktorí fakt, že nemôžu žiadnu chémiu používať. Napríklad, čo ja odporúčam určite teraz, keď dennodenne nosíme rúška, tak je výborná táto sada. To vám ešte poviem, ten hydratačný balzám, ktorý vytvorí bariéru, je výborný na ochranu pleti, ale komplet túto sadu používať aj pokiaľ máme nejaké zapálené miesta od tých rúšok, akné krásne prelieči, jazvičky, to ten pudrový peeling, k tomu sa ešte dostaneme, takže fakt, ktokoľvek môže používať túto sadu. Takže poďme pekne na to, možno ako ju používam ja, budem maximálne úprimná, čo mi vyhovuje a čo mi nevyhovuje. Tento čistiaci krémik sa odporúča používať, takže nanesiete ho na pleť, nenájdete tam inak nejaké také abrazívne čiastočky, úplne ako krémový, keď si ho dáte, čiže ako krémik. Čiže takto vyzerá. Vonia takou nádhernou čistotou, úplne fakt, že cíti tam aj tie mandle, lebo tento čistiaci krém obsahuje vlastne olej zo sladkých mandlí, obsahuje glycerín a obsahuje kvetinovú vôňu z nevedzí. Čiže možno aj preto takýto nádherný čistý obal s týmito modrými nevedzami, že obsahuje tento čistiaci krém tú vôňu, teda vôňu, vodu z tých nevedzí. Tá voda z nevedzí vlastne pôsobí antibakteriálne, antizápalovo, antiinfekčne, čiže krásne vám prečistí tú pleť, glycerín zase vlastne hydratuje tú pleť a ten olej z tých sladkých mandlí je taký silný antioxidant, čiže krásne vyčistí tento čistiaci krémik pleť. No a to som chcela povedať, že sa odporúča nanášať tamponikom. Je to čisto na vás. Ja keďže som zvyknutá na sonickú kefku, tak ja si to nanášam sonickou kefkou. Takže poďme pekne na to. Medzi tým aj poviem, že moja dcera testuje teraz túto sadu. Ona má dosť silný atopický ekzém. Doteraz používala, testujú 3 dní, doteraz používala Botanical a Clear Proof radu. Clear Proof rada je inak veľmi dobre robila na ten ekzémik. Ale ako teraz začala používať túto Naturali sadu, tak tú pleť, keby ste videli, ona je úplne vybielená, rozžiarená. Tu mala napríklad také 2x2 cm úplne zapálené miesto. Spod rúška určite, ale bolo to aj taký ekzém, už sa tam črtal. Po týchto troch dňoch, ako to testuje, tak v podstate nádherná je tá pleť. Ja ona nechce natočiť video, ale odkazuje vám, že fakt odporúča pre týchto ekzematikov, s tým, že fakt, že veľmi, veľmi spokojná. Takže poďme pekne na to. Ja si to na tú pleť natriem. Takto. No a budeme čistiť tou sonickou kefkou. Odporúča sa určite tie 2-3 minútky to vlastne čistiť. Takže keď idem na to sonickou kefkou, tak si to takto natriem na tú pleť, trošku to čistím a potom tá sonická kefka je v podstate nastavená na 60 sekúnd, takže poďme to pekne vyčistiť. Inak, keď to potom zmiete, čo je super, tak v podstate necítite taký pocit pnutia, napnutia, je to úplne hladučké a cítite to úplne také vláčne, dohydratované, takže rozdiel možno v tom, tie, ktoré používate už čistenie z 3D sady alebo z Reaper sady je ten, že toto čistenie tým, že je úplne prírodné, sa vám nepení. Čiže môžete mať taký pocit ako ja prvý deň, že taký zvláštny, proste sa to nepení. Taký pocit ako
že si sama sebe privodíte taký pocit, že proste však to nemôže vyčistiť, to nemôže nič robiť tej pleti, ale keď to používate fakt tie 2-3 dní, tak proste na tej pleti to cítiť, ona je proste taká iná, vám to neviem vysvetliť. A bala som sa inak tejto sady, že či ju budem môcť vôbec ja používať, lebo ja mám fakt zmiešanú až masnú pleť a je to výborné. Aj k tomu lečeku vám ešte poviem, ale proste je to určené na každú pleť, tak by som chcela povedať, na suchú, na normálnu, na zmiešanú, na masnú. Fakt je to výborné a ak máte ako náhle nejaký kožný problém, tu by som neváhala, okamžite by som zaradila do starostlivosti o pleť každý jeden prípravok z tejto sady, pretože vám to fakt pomôže. Dobre, takže poďme to zmyť takou lepnou vodou. Ono to stále takou čistotou vonia, že niekto je úplne, že super. Stále tam cítim tie mandle, trošku takej vanilky, ako keby som tam cítila. Čiže výborné. No a teraz, keď ja sa pozriem do zrkadla, no možno to nevidieť až tak na tej kamere, ale tá pleť je úplne proste taká zamatová, taká hebká, úplne výborná, super. Dobre, takže poďme teraz na ten pudrový peeling. Áno, dobre počujete, pudrový. On je fakt, že pudrový. Odporúča sa používať každý večer. Rozdiel možno medzi mikrodermou, ktorú poznáte ako taký mechanický peeling, alebo medzi repair peelingom, medzi chemickým peelingom je ten, že opäť je to čisto prírodný produkt, áno. A dôležité je, že obsahuje ricinový olej, kyselinu citrónovú a taká dôležitá zložka je tam, že jedlá soda bikarbóna. A tá jedlá soda bikarbóna ma fakt dostala ako zložka v tomto pudrovom peelingu, pretože tá jedlá soda bikarbóna vám úplne urobí taký detox na pleti, vybielí ju, rozžiarí ju, čiže ja po tých troch dňoch, ako testujem túto sadu, ja normálne vidím, že mám pleť belšiu, zjednotenejšiu, úplne, že tá farba pleti je úplne iná ako pred týždňom napríklad, čiže fakt je úplne vybielená, podľa mňa je to z tohto pudrového peelingu, čiže je to výborné. Takže pokiaľ máte pigmentové škvrny, akékoľvek nezrovnalosti na pleti, je to super a vyzerá to asi takto. Fakt je to pudrové, odporúča sa dávať veľkosť eurovej mince, dúfam, že to je vidieť. A teraz buď to zmiešate s tým čistiacím krémom, alebo si tam nakvapkáte kus toho olejčeka, alebo ja to používam, takže si tam dávam vodu. A teraz pozrite sa, čo to urobí, keď tam dám vodu. Normálne nakvapkáte, ja neviem, 20 kvapiek tej vody tam dám. Vidíte, čo to začína robiť? Úplne to šumí tým, že je tam tá jedlá soda bikarbóna. Čiže ja si z toho urobím takto kašičku. A teraz to začnem vlastne peelingovať. No ono, keď možno to aj vidieť na tej kamere, v podstate tu nie sú tie abrazívne guličky úplne také maličké a ani nich tak veľa, ale proste oni sú z toho ricinového oleja v forme voskových guličiek také väčšie, tu to možno už na čele aj vidieť. Jemnulinko sa roztierajú po tej pokožke, čiže vôbec nie sú úplne také, že by ste mali pocit drenia alebo taký nepríjemný pocit, lebo niekto z tej mikrodermy to môže mať, ja si to trošku ešte navlhčím, ale je to veľmi príjemné, opäť krásne to vonia, odporúča sa to používať každý deň, sťahuje to mas, to je super, mne to úplne vyhovuje. A znútra to vlastne, ono sťahuje tie pigmentové škvrny. Výborné je to na jazvičky, po akné, na tú psoriázu je to perfektné. Takže je to výborný prípravok. Ešte čo by som vám k tomu povedala, tak tá jedlá soda bikarbóna zabezpečí výborný detox pleti, ale ostatné infošky som vám povedala. Takže teraz to dáme dole. Kľudne to môžete používať každý večer, tento pudrový peeling. No. Dôkladne to zmijeme a teraz ideme na môj ženy najobľúbenejší prípravok z tejto sady. A to je olejček. Ako som sa ja tohto oleja bala. Tak teraz je to môj najobľúbenejší prípravok z tejto sady. No však prečo som sa obala, lebo mám zmiešanú a masnú pleť a som si povedala však olej na moju pleť, tak akože to už bude konečná. Ale žienky, tento olejček
Je úplne výborný, po ňom mám taký matný vzhľad tej pleti. On obsahuje vlastne tri výborné oleje. Je to olej zo sladkých mandlí, sezamový olej a olivový olej. Proste tento olejček je vitamínová bomba. Je to elixír na pleť, môžete ho používať kdekoľvek na pleť. Čiže na tvár môžete na suché lakte, čisto keď len na suché očné okolie si ho dáte. Na tehotenské brúška na strie, že pôsobí proti striám. Pre bábätka je výborný tento olejček. Do vlasov, na končeky si ho dávam, teda do vlasov. Do pokožky, pokiaľ máte aj psoriázu alebo ten ekzém v pokožke, sami veľmi dobre viete, že sa robí aj také začervenané miesta. Kľudne, nebojte sa, ono vám to prelieči. Obsahuje veľký obsah alebo široké spektrum vitamínov. Je tam Ačko, je tam Ečko, je tam Dčko, je tam B-komplex, je tam vápnik, fosfor, sú tam rôzne minerály, čiže fakt toto je vitamínová bomba žienky. To je top produkt a on v podstate tým, aj že obsahuje olej, tak si myslíte, že jednoducho oleje obchávajú pory. No nie, tieto tri oleje sú zásady olejov, ktoré vám tie pory neupchávajú a rozpúšťajú dokonca mas, čo je výborné. No a teraz, ako ja to používam? Ja si to dávam do krému, čo skúšam testovať sprava zľava, takže dám si teraz nočný krém žienky. Používam 3D nočný krém, čiže takto. No a mám tu krémik, to mi malinko stačí. No a teraz trošku mi spadol ten olejček, ale chvala Bohu, to zostalo celé. Takže ja si nakvapkám takto 2-3 kvapky do toho nočného krémiku. Takto. A takto si to vynatieram. Ono je to úplne ľahučký pocit a v podstate po tých 2-3 minútkach sa prestane mlesknúť, úplne sa to vsaje. To hydratuje tú pleť, prelieči ju. Čiže opäť pripomínam akné, psoriáza, atopický ekzém, mamičky, tehotenské brúška, babetka, ale kľudne aj masná pleť. Ako vidíte, je to úplne paráda. A keby ste teraz boli pri mne, tak to nádherne. Nádherne vonia, úplne super. Pozerám, čo som vám ešte nepovedala. Krásne hojí akné, áno. A môžete ho používať ešte aj napríklad na nechtovú kožičku. To som vám nepovedala. Čiže kdekoľvek proste na telo, kde to potrebujete a kde to cítite. Dobre, poďme teraz ešte na ten hydratačný balzam. Tak to vyzerá, je v takejto tyčinke. Ja si predtým dám ešte očný krém. No, ten hydratačný balzam obsahuje široké spektrum prírodných voskov. Čiže je tam karnaubový vosk, kandelilový vosk, štelý vosk. Dôležité je, že tento balzam vám v podstate zabezpečí takú bariéru na tej pleti. Čiže akúkoľvek živinu, používam vlastne takýto riperočný krém, akúkoľvek výživu, ktorú dáte do pleti, tak nepustí von a akúkoľvek nečistotu do pleti nepustí dnu. Čiže teraz odporúčam žinky, ak máte pod rúškami zapálenú pleť, tak ten hydratačný balzam je topka. Čiže výborná vec na lokálne ho kľudne môžete používať. Kľudne si môžete dať tak, ako som si ja dala nočný krém, alebo si dáte ráno denný krém. Tento určite odporúčam používať ako doplnkový druhý potom. Dať si ho vlastne na ten denný alebo nočný krém a vytvorí vám nádhernú bariéru na pleti. Čiže vyzerá takto. V tyčinke, alebo ja neviem, ja ho používam teraz na pery napríklad. Viete si ho dať na suché očné okolie. Pokiaľ máte suché vlastne miesta v obočí, tak je tiež výborný. Takže kdekoľvek viete použiť tento bariérový krémik. Pozerám ešte, čo som nepovedala, podľa mňa všetko. Takže tak to vyzerá. No a čo som chcela ešte povedať, tak čo ja teraz testujem, teraz kde mám tú hydrogelovú masku, na noc, do rána pôsobí hydrogelová maska, výborná je na hydratáciu pleti a ja ju teraz používam tak, že si dávam do nej olejček. Takže pozrite na to. Dám si hydratačnú gelovú masku. Kvapnem do toho olejček. Proste ten olejček môžete dať do akéhokoľvek prípravku z našich produktov. Čiže dáme to do tej hydratačnej gelovej masky, rozmiešame to a rozotrieme krásne na celú pleť.
A viete, aký je to pocit, keď ráno zmiete túto hydratačnú golovú masku? Tak je to výborné. Žienky, doprajte si komplet túto celú sadu. Fakt je topková, výborná. A ešte raz opakujem, môj najobľúbenejší produkt z tejto sady je tento olejček. Môžete ho použiť kdekoľvek, do čohokoľvek, na akúkoľvek čas vášho tela. Čiže fakt je výborný. A ja sa vám určite časom ohlásim s ďalším videjkom, ktorom zase prinesiem možno nejaké vychytávky a nové infošky z môjho testovania. Takže prajem príjemné používanie Naturalis sady. Krásny večer, ahojte!